siellä. Spada za smyčky. Ešte nižšie. Toto. Už môžem páliť. No. Jem asi jednu. Jeme všetci po jednom. Zole by mohli byť také ponkavé. To neviem ani ja, čo si mi to viem. No. Vypadne. Však o to ide, nevidím. Však o to ide, to je dobrý tréning. Filmuješ aj nohy. No, to by znelo lepšie. Znelo, ale je to dole, no. Ten prvý myšiel hore. No. To máš inováciu, že nie je pohyblivý terč, ale pohyblivý strelec. Pekne. Je tam tvoja ruka. Máš tam ruky. Ja? Že presne. No a teraz nám povedz dole všetko.
Štajnický život je fajn. Hneď do dôchodku, vieš. Ráta sa to do dôchodku, keď si stáva na školu? Tri doktoráty a nedostaneš do toho. Prečo si to Aha, takisto sa ojebal, jak ja. Máme to v rodine. Má to aj zvuk? Áno. No? Debilko zamrzol predtým. Nízko. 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 Mm-hmm. Čo? A to je nízko? Áno, končíky máte vysoko. Ale hroty nízko. To keď som si zlo potrebovala. A nie, tento máš už na spodu osmičky? No. Alebo... Aj tak. Tento je už dobré. To je dobré. Nebol by tu problém, že vlastne dole ideme tak ďalej a tam by sa strievali. A čo to ešte nie je, že? Ja neviem, to je ďalej od teba. Aha. Keď vidíš, že je veľký. Ideme ďalej. Ale tuto. Hovorím, tady mám veškerú kritiku. Ale však, to je na to, ktoré malo, my to už nedá, nie, nie, prvý to sa stupili, tak by bolo, že skupina sa stupila. No, tak to. Normálne to vôbec vidí, že to nie je. Maria, krásne stredie. Ale tam na vrchu budeš. Ale to, cítila to tam tak konale, čo som hovorila. Ale má leze jej po ruke. Ešte leze? Nemá ho prísať. Už sa ležia zvon. Maria, videla si, to bol ten tým? Videla, však preto som hneď hovorila, že neviem, či jej pomôžem. Musel by sa vedieť. Ale že máme všetko, Katka. Hej. Áno, máme. Máme všetko. Aj na takú. Si nedala repelent. Človek nebude mať nikde zasa toho klíšťa, tak ako má pes, aby si nemohol plúžiť. Tri. Začalo akože z jary ešte dokedy sa to dalo, ale to bola jedna obrovská húšť, tu sa nedalo vojsť. Keď ste ma konkurali sa pýtali, tak si sparkur asi. Ale to ma trafila, ty, čo sme, ja tam, ja mierim nie nadzera. No také toto bolo, ja by toto vedlo, celé. Aha, jasné. No. Tu sa nedalo ani akože takto napešom prejsť. Aha, videl som. No, ten mám stresne na zóne. To sa mal byť, nie?
No troška je tam vidieť ten lúk napravo. Ale je vidieť zviera, takže... To vieme sa zduhnúť ide. Ale? A mňa oklamal. Čo? Maska čo ho napreť? Keď som prišiel, som tu zbadal. No a je to tu zase. Armagedon. Čo ty na to? Nie. Nemusíme sa presne, to je to super. Ale aký deň, ale čo ešte do toho? Lebo minule, pamätáš minule, sme po tu suchy a teď sme boli... Áno. Ale ty teraz nemáš nič po ceste. No. Je to vidieť, no, počuť, Maria, a to ste potrebovali na trči. Pravá strana. Som to strhla zase doprav. No, ale aspoň to preto. To je ako pak? Ale máš peknú výšku. Kde som strantený? Dobre, teraz vidím, som sa pozerala na... Uf. No, a že kto po kom opakuje? Ja som dlho rozmýšľal, čo spraví. No. Čo? Čo je tam? Čo je uverite? To je tvrdá. To je sambol. Medzi tie tri bodky. No, na to, že nevieš, ako luxusná jedenáctka. Áno? Dobre. 10, nete sa. Ďakujem. Aby to zdávalo byť dobre. Brúško, brúško. Tam ešte niečo je. Mám pocit, že je to vo vzduchu. Tak má brúko. Môže sadnúť, ak bych za bar, úplne, že... Toto je pozostatok, to je tým Michovo kláštora? Nie, toto bolo kamenia. Vyrábaný prízor. Toto, čo to? Aha. Ďalšia. Mobilný skalu. To bolo mlyn, čo brnili tam. Toto bolo fakt neskriálne kamenia. Pekne. Počkaj, klubový tréning, to znamená, že to... Ničo, idem na ničo. Mhm.
11. Dobrá, stále správa. Žito 10 ti dole. To nie, to nie je dobré. Ani to zlý, ale nie je iná možnosť. Ej, žeby 10, 11. Počkaj, Mária, ty si ma zmiatla. Prečo? Prečo si to robíš? Aj naspäť. Aha, veď si tu. Dobre, nájdi potom kameru, ja dopám. To som zmetená. No to išlo. Prvý deň. Vyššie. Dobre, si desina. Vľavo, vpravo. Hore. Nech to mám kde pokojiť. Chceš vylepšiť, tak daj pod. Hop. Áno. Hop. Však hovorím, že nech to mám kde pokojiť. A mne nehovorí, vidíš? Ja si myslím, že ty máš výborný. Tam by som to hľadal. Asi, hej. Tam nie. Tak, toto bolo super, Ana. Môžete.
to vyššie vidieť. Ty si dobre, ja sa vyššie. Ty kokos jedna. To čo, jak Miko? Na vysoko či nízko? Myslím, že vysoko. Uh-huh. A ja mám smer? A smer máte v pohode, len vysokosť. Jak som strhla ruku, krava! Bude aj čiarová. Je to ľahké. Vo mne by to prebudilo zvedavosť. Ja by som dala 3D parkouru mnícha, ale nie tej, je to mníchovej lahote. To tak krčmu tak môžeš nazvať. Ja by som tam nehala to mníchovej lahote. Alebo. Však aj do pacova máš pacov. No tak pacova to ešte krátke z Mníchova, ale toto je také. No čo? Alebo 3D parkour v Mníchovej. Neviem.
to je zrejme nečakvané. Poďme mi do sprchy. To bez debaty. Oh, olala. Janko, stresu. Olala. Tak si sa rozprávam. Tak ja ga ištím. Ty Francúz? Ty pašmeter? Nie, ale to voda čo spravím. Tady to je cítne trasa, ale to je prejšina na Brzinu. Ale to sme ďalej, to je asi to jedno. Táto cesta je z Brzinu, to máš normálne nejaké cyklochodník. Prejšina je na Brzinu. Nemá cyklopaniku, tak je dobré. Vymysel. Jaký sú, aj som ubrala ten druhý. Vidíš to? Ako si ho dádala si? Nemáme. A že budem 3 terče. Neplač. Potom pojď. Na pivo. Zase. Už to má. Zase, vieš. Ešte ešte do pôvod hlavy a už to je vyriešené. To je ono. Dobre ošadili. No. To je ono. Nie, to s tým prvým bolo niečo, že som ten prvý ser. Kedy by nám to vyhovovalo? V týždni alebo cez víkend? Jasné. No tento víkend máme už...
ty si druhý zvíde. Šťastný so svojimi výsledkami. Bola. Pozerám sa do kamery. Daj na to!